Takže dobrý podvečer. Milý brat David, drahí bratia a sestry, moje meno je Vitalij Hluk, ako bolo spomenané, som teda teológ a prišiel som tu vám z Košic, kde sme pred 24 rokmi založili duchovnú službu pre ľudí s homosexuálnymi sklonmi pod názvom Linka Valentín, ktorá sa venuje službe duchovného sprevádzania tým, ktorí prežívajú teda zranenia, ťažkosti v oblasti vzťahov, citov, sexuality. A dnes by som vám teda chcel predstaviť ten kresťansko-psychologický pohľad na homosexualitu. Samozrejme, že je toho veľmi veľa, je to veľmi obsiahla téma. Keď sme tu sedeli aj do rana, tak nevyčerpáme všetko to poznanie, ktoré táto téma ponúka z rôznych uhlov a aspektov, ale budeme sa teda pridržiavať toho kresťanského psychologického pohľadu, čo je teda najdôležitejšie, aby ste vedeli, a budem sa vám teda snažiť povedať a vysvetliť túto tému, tak aby ste teda aj tejto téme rozumeli, že teda o čo tu ide. Keď som teda dostal pozvanie od brata Davida, tak on mi poslal aj taký plakátek k tomu, že toto podujatie teda tu bude v Karvinej. A na tomto letačiku ma veľmi teda upotalo, tak bokom boli teda uvedené také slovíčka ako identita, prijatie, láska a spoločenstvo, zranenie a vzťahy. A myslím si, že je to veľmi, veľmi výstižné, veľmi priliehavujúce slova, pretože práve tieto slova sú veľmi úzko spojené so samotnou témou a teda sú veľmi výstižné a dôležité, pokiaľ by sme hovorili o tejto téme. V tejto časti vám teda chcem predstaviť odpoveď na otázku, aj ako teda prijať človeka s homosexuálnymi sklonmi, a to je v kontexte pohľadu pastoračnej služby a teda aj tých našich skúseností, ktoré máme za tých 24 rokov. Ak sa chceme teda zaoberať otázkou kresťanského prijatia ľudí s homosexuálnymi sklonmi, je dôležité poznať túto tému, porozumieť jej a vedieť rozlišovať a teda poznať aj reálny stav ľudí s homosexuálnymi sklonmi. Treba vedieť, že nie všetci ľudia s homosexuálnymi sklonmi aj žijú homosexuálne aktívne, nakoľko pre mnohých toto zistenie je nedobrovoľným, nestotožňujú sa s ním, ale hľadajú inú cestu. To znamená, že v tomto prípade dotyčný muž alebo žena prežíva nedobrovoľné homosexuálne cítenie ako nedobrovoľné, nechcené utrpenie, ťažkosť a teda hľadá pomoc. Je naozaj veľa tých, ktorí v detstve či dospielosti prežívajú homosexuálne sklony bez toho, aby akýmkoľvek spôsobom k tomu prispeli a bez toho, aby mali akúkoľvek homosexuálnu skúsenosť. Tu treba vedieť, že homosexuálne cítenie môže prežívať aj hlboko veriaci človek. Zároveň treba povedať, že prevažná časť ľudí nemôže za svoje homosexuálne cítenie, ale aj keď si tento sklon človek väčšinou slobodne sám dobrovoľne nezvolil, zostáva mu slobodné rozhodnutie, a teda je na jeho rozhodnutí podľahnúť tomuto sklonu alebo mu odolať. Tak teda, ako vidíme, je rozdiel medzi samotným vnútorným prežívaním človeka a jeho postojom k tomu, čo prežíva. Cirkev teda rozlišuje medzi homosexuálnymi skutkami a samotným homosexuálnym cítením. To znamená, že homosexuálne skutky, čiže homosexuálna aktivita sú jednoznačne hriechom, pretože sú namierené proti pravému dobru človeka, nakoľko odporujú samotnej podstate ľudskej prirodzenosti, tam sa teda myslí tá komplementarita muža a ženy v láske, uschopňujúca plodenie nového života. A to samotné homosexuálne cítenie bez prechodu aktívnym homosexuálnym skutkom nie je hriechom pred Bohom a teda nevylučuje u človeka možnosť prežívať kresťanský život. Znamená to, že človek pociťujúci homosexuálnu naklonosť nie je pred Bohom hriešný a nenachádza sa pred ním v stave hriechu. Jestvujú také dve základné odlišné druhy pomoci ľuďom s homosexuálnymi sklonmi. To je terapeutické a kresťanské poslanie. To terapeutické poslanie je zamerané nie na zmenu smerovania sexuálnej priťažlivosti, ale snaží sa rozvinúť nerozvinutý zmysel pohlavnej identity. Vieme, že veda a viera si vzájom teda neodporujú, ale sa doplňajú.
A to kresťanské poslanie znamená sprevázať človeka s homosexuálnym cítením k Bohu a pomôcť mu nájsť jeho miesto v živote, v cirkvi. A to bez ohľadu na možnosť alebo nemožnosť zmeny cítenia v sexuálnej oblasti. Treba povedať, že podstatou života viery je spoločné kráčanie, putovanie do večného života spolu s tými, ktorých nám Pán zveril. Preto vlastne aj súčasťou toho kresťanského poslania je sprevádzanie ľudí s homosexuálnym cítením k Bohu. A cirkev teda je tu aj pre tých na blízku, ktorými teda kráčame. A ako už bolo teda aj spomenuté, že bez ohľadu na možnosť alebo nemožnosť zmeny cítenia v sexuálnej oblasti, treba vedieť jednu veľmi dôležitú, podstatnú vec, že naša spása nezávisí od sexuálneho cítenia, aké máme, ale závisí od našho vzťahu, aký máme s Bohom, vzťah a s ľuďmi, teda s našimi bližnými. To je veľmi podstatné vedieť. V tom kresťanskom druhu pomoci sú dôležité dva spôsoby alebo prístupy. Povzbudiť človeka, sústrediť sa na človeka. Povzbudiť človeka, aby spolupracoval s Božou milosťou pre život v pohlavnej čistote. Tu treba vedieť, že cieľom alebo naplnením života človeka kresťana nie je sexualita, ale duchovný rast človeka ako Božieho dieťaťa. To znamená, že človek je bytosť povolaná žiť vo vzťahu lásky s Bohom, ale zároveň je povolaný deliť sa o túto lásku so svojimi bližnými. A toto je niečo, čo je hlboko vrité v našom jadre samotnej osobnosti a iba v tom seba darovanie môže človek nájsť zmysel života. To každý jeden z nás podľa príkladu našho Spasiteľa Isusa Krista. A potom vlastne sústrediť sa na človeka, teda my pri svojej služby teda vnímame to, aby sme sa sústredili konkrétne na človeka, ktorý k nám prichádza, a nie na samotné homosexuálne cítenie, aby nás to teda neodradilo od pomoci prístupu k týmto ľuďom, aby sme sa teda nepozerali na nich ako na nejakých oponentov, ale teda na našich bratov a sestry. Viete, nesmieme hodnotiť ľudí podľa ich zranení, podľa toho, čo prežívajú, ale vždycky sa treba na nich pozerať Kristovými očami. Sú to ľudia, pre ktorých vlastne aj Kristus takisto zomrel a Boh chce ich spasu. Každý človek má svoju hodnotu a ľudskú dôstojnosť, pretože je stvorený na Boží obraz. A Boh nemiluje niekoho menej len preto, že je zranený a prežíva osobnú ťažkosť. Božia láska sa vždy a všade ponúka všetkým tým, ktorí sú otvorení ju prijať. A v tejto súvislosti nám aj Ján Maria Vianney, to bol vlastne katolický kňaz, francúzsky, tak nám zanechal vlastne takú podobnú myšlienku jednu, že svetci, alebo teda tí, ktorí boli posvetení, teda nezačali všetci dobre, ale všetci dobre skončili. To znamená, že aj tí, ktorí teda dosiahli akúsi kresťanskú dokonalosť vo svojom živote, neznamená to, že spočiatku vo svojom živote išli cestou plne nejakou hladkou, bezproblémovou, pretože aj oni mali rôzne ťažkosti, problémy, zranenia, ako majú ľudia dnešnej doby. Ale teda oni povedali Bohu svoje áno a my vidíme, čo Božia milosť, alebo Božie providenie, Božia prozreteľnosť, čo teda urobila s ich životom. A podstatné je tu teda to, že nakoniec teda všetci dobre skončili. Toto je teda podstatné si uvedomiť. V našej spoločnosti sa najčastejšie stretávame s nesprávnymi pohľadmi dvoch odlišných skupín ľudí na ľudí s homosexuálnymi sklonmi. Sú to konzervatívci a liberáli. Konzervatívci považujú homosexuálnu aktivitu na jednej strane za morálne zlú, na druhej strane však prechádzajú okolo týchto ľudí bezradne, nevedia teda, ako im majú pomôcť. Vedia len to, že cirkev považuje homosexuálnu aktivitu za hriech, ale iné argumenty ani rozlišenia nepoznajú. Nedokážu pochopiť týchto ľudí, teda ich pocity, odmietanie, odsudzovanie spoločnosťou, ako i tým, že sa cítia byť zranenými. Je to teda spôsobené častokrát aj ich nevedomosťou, ale aj neschopnosťou pochopiť ťažkosti týchto ľudí. A týmto pasívnym postojom a svojim neustálým posudzovaním týchto ľudí teda aj naďalej zraňujú. Potom je to vlastne druhý, opačný pohľad, liberálny. Liberáli teda považujú homosexuálnu náklonnosť za normálnu, vyžívajú sa v tolerancii,
čím sa práve naopak na ľuďoch s homosexuálnym cítením previňujú. Ideologicky zafarbenými okuliarmi predstavujú homosexuálny spôsob života ako radostný. Pokiaľ však človeka okolie takto prijíma, on takto teda aj žije, dostáva sa do veľkých problémov, pretože za pokušením po homosexuálnom spôsobe života sa totiž skrýva nenaplnená potreba pravej lásky. Môžeme ísť ďalej. Od homosexuálnej aktivity teda aj človek očakáva, a teda tvrdia mu to je liberál okolo neho, že teda bude zaručene šťastný. No emociálne duševné problémy tu stále sú, nechajú na seba dlho čakať a nakoniec namiesto sľubovaného šťastia sa človek stáva nešťastným a z počiatku teda každý počúva také akési lakavé slova a má očakávania, ale nakoniec ostáva len tvrdá realita, keď teda bytostne začína prežívať holú skutočnosť, že je v skutočnosti sama, teda ostáva sám. Treba vedieť, že ten liberálny postoj v skutočnosti vedie týchto ľudí do hlbokého osamotenia s tých ťažkosťami, lebo sa tým nerieši podstata ich problému. Prakticky udržiava v omyle a v klamstve a práve preto je medzi nimi toľko nešťastia a samovražd. Homosexuálny spôsob života je teda spojený nielen s vyšším výskytom samovražd, ale aj s depresiami a závislosťami na alkohole alebo na drogách. U mnohých ľudí je takisto homosexualita sprevádzaná aj seba nenávisťou. Treba vedieť, že homosexuálne skutky spôsobujú žiarlivosť a vyvolávajú nedôveru. Takisto mnoho homosexuálnych aktivistov súčasne trpí nestalosťou vzťahov, častým striedaním sexuálnych partnerov, nehovoriac už o zdravotných rizikách, pohlavných chorobách a rôznych psychických ťažkostiach, ktoré sa počasie dostavia. A všetko toto teda vedie k tej takej povrchnosti, prázdnote a k živeniu vlastného egoizmu. A svojim aktívnym homosexuálnym spôsobom života, jeho propagáciou ohrozujú správne neponímanie rodiny. Preto sú teda homosexuálne skutky škodlivé a nebezpečné nielen pre tých, ktorí ich praktizujú, ale aj pre ďalší zdravý vývoj rodiny a spoločnosti. Taktiež sa v spoločnosti zamlčiavajú aj súvislosti medzi sexuálnym správaním a populačnou krízou. Treba vedieť, že obidve tieto skupiny ľudí nechávajú ľudia s ich ťažkosťami osamotenými. Treba povedať, že nečinnosť tej prvej skupiny je teda rovnako falošná ako nadšenie tej druhej, čiže liberálov. Cesta cirkvi je teda tretia cesta, a to nová cesta pastorácie ľudí s homosexuálnym cítením. Na jednej strane teda vychádza v našom prostredí teda z katolíckej nauky, ako je teda prezentovaná v dokumentoch, a na druhej, alebo teda z tých kresťanských prameňov, a na druhej strane z dnešných poznatkov psychológie. To, čo potrebujeme, je skutočne tá nová evangelizácia. Ak sa pozrieme do katechizmu katolíckej cirkvi, tak tam sa jasne hovorí, že takýchto ľudí treba prijímať s úctom, súcitom a jemnocitom a treba sa vyhýbať akémukoľvek náznaku nespravodlivej diskriminácie voči ním. Pretože iba to, čo je pravdivé, môže byť aj pastoračné. Pritom platí, že cestou pastorácie, uzdravenia a spásy je jedine pravda. Takmer nikto na Slovensku si, a teda hovorím konkrétne u nás, ani na Slovensku si neuvedomuje, že tu nemáme len niekoľkých aktivistov, ktorí vystupujú a kričia po námestiach, ale aj tých, ktorí týmto stavom trpia nedobrovoľne a hľadajú inú cestu. A práve na tých verných Kristovi nieraz zabudáme, ako cirkev, ako spoločenstvo. Takmer sa nerozlišuje medzi aktivistami za homosexualitu a tými, ktorí bojujú o svoju vernosť Kristovi takmer každý deň. Na tých, ktorí často trpia sami aj nedobrovoľne v tomto stave, lebo majú strach otvoriť sa, majú pocit hanby, previnenia, hnevu, ale aj krivdy. Mnohí teda nevedia, komu by mohli o sebe povedať, kde hľadať pomoc a ako žiť svoj život. Vieme, že ten nedostatok informácií a strach z nepoznaného vytvárajú u ľudí predsudky a veľké bloky, čo nieraz vedie k neuváženému konaniu a k takej pseudo pomoci. Ja vždycky hovorím, že či sa vie niekto priblížiť k ľuďom,
ktorí sa cítia byť v spoločenstve sami, keby ostatní hovoria iba o manželstve, rodine a deťoch. Chce im niekto pomôcť tým, že ich vypočuje a bude sa im snažiť pomôcť ich bolesti, ťažkosti, ktorú prežívajú. Aspoň teda vidíme, ako málo lásky je v nás ľuďoch. Ja sa teda vždycky pýtam aj, či sa modlí niekto za nich, alebo či sa teda modlíme sa aj za týchto ľudí. Skúsme ich teda vniesť v modlitbe a osvojiť si Ježišov pohľad. Ľudia s homosexuálnym cítením majú teda hlad po skutočnej láske, ktoré sa im v ich živote nedostalo. A to práve v tom seba prijatí a seba darovaní. A o to smutnejšie konštatovanie, že častokrát jediným miestom, kde títo ľudia môžu zažiť aké také prijatie, pozornosť a záujem, je častokrát aktívne homosexuálne prostredie, ktoré ale v konečnom dôsledku zneužíva a namiesto pomoci bráni naplňaniu ich pravdivých a tých najhlbších túžob. Práve týmto nesprávnym postojom ich ľudia okolo nás priam haňajú do aktívneho homosexuálneho svetského prostredia, no tí istí ľudia radi potom posudzujú, odsudzujú a len teoreticky poukazujú na to, čo je nesprávne. Sami sa však nesnažia prinášať kresťanské posolstvo lásky a nádeje aj medzi týchto ľudí. A teda tu sme aj pri tom, že ako by sme teda my, kresťania, mali používať Sväté písmo. Teda preto, aby sme prinášali nádej. Nie preto, aby sme odsudzovali alebo len varovne dvíhali prst. Častokrát to tak nie je. A príkladom toho je aj teda skutočnosť, že mnohí ľudia, aj homosexuálne cítiaci, už opakovane počuli ten verš z 1. listu apoštola Pavla Korinťanom, kde sú teda spomenutí tí, ktorí teda nebudú dedičmi Božieho kráľovstva. A teda sú tu spomenutí aj tí, ktorí praktizujú homosexuálne skutky. Bolo by však žalostné málo poukázať iba na to a nič viac pre nich, pre týchto ľudí neurobiť. A pritom sa takmer nepoužíva ten nasledujúci 11. verš, ktorý hovorí: a niektorí ste toto boli, ale obmýli ste sa. Boli ste posvetení, boli ste ospravedlnení v mene Pána našho Ježiša Krista a v duchu nášho Boha. Čiže tento verš, to sú slova nádeje na zmenu. Kresťania majú žiť ako ľudia nádeje. Treba vedieť, že tá nádej nezávisí od životných okolností, od moderných trendov ani od našich pocitov, pretože skutočná nádej je založená jedine na Kristovom vzkriesení. A teda len jednota s Kristom je aj pre nás teda trvalou nádejou. Ľudia s homosexuálnym cítením teda potrebujú Boha, k čomu sme teda aj my všetci vyznaní, aby našli nádej, pretože nádej je očakávaním sľúbeného stretnutia s Bohom. Kresťania sú teda vyzvaní, aby sprostredkovali nádej svedectvom možnosti zmeny, aby poskytli týmto ľuďom starostlivosť o ich duše a teda dodali im odvahu k viere v Ježiša Krista, Pána Spasiteľa, ako zmene životného štýlu v súlade s Božími prikázaniami. Príliš často však ľudia, aj kresťania, kladú na nich také požiadavky, ktoré nikto nemôže splniť. Netolerujú sa dokonca ani tí, ktorí sa potkli na ceste k zmene. Mnohí argumentujú, že zmena musí byť teraz, musí byť úplná a čokoľvek iné sa považuje za nehodné Boha. A mnohí sa tak vzdávajú, rezignujú, pretože sa snažia akoby splniť nezmyselné požiadavky a zlyhávajú. Ale Sväté písmo teda nám jasne opisuje zmenu ako posvetenie, ako proces dozrievania. Každý človek je povolaný k životu láske v čistote a sebadarovaní. Ak sa pre čistotu človek s homosexuálnym cítením rozhodne, a to z lásky ku Kristovi a vo viere v Božie prikázania, práve preto sa môže stať veľkým človekom, veľkým svedcom. A my všetci hovoríme, že sa môžeme skloniť pred veľkosťou tohto človeka. Treba vedieť, že keď cirkev pozýva ľudí s homosexuálnymi sklonmi, aby títo nasledovali Krista vo svojom stave, potom sa pre človeka, ktorý sa takto rozhodne žiť a žije podľa návodu Kristovho evanjelia, sa prežívanie homosexuálnych sklonov stáva stavom, ktorý je povolaný ku svetosti. Je to cesta nasledovania Krista, ktorý aj týmto ľuďom hovorí: kto chce ísť za mnou, nech zaprie sám seba, vezme svoj kríž a nasleduje ma.
Tu si vlastne môžeme spomenúť iba toto, že toto by sme teda asi prešli, môžete si to prečítať. A teda v čom spočíva aj tá naša zodpovednosť? Potrebujeme teda len pochopiť, že pre ľudí, ktorí sa s homosexuálnymi sklonmi, ktorí sa rozhodli pre život s Kristom a zvolili si život v čistote a v tej sexuálnej zdržanlivosti, sú teda veľkými prekažkami práve izolácia a osamotenosť. Treba však povedať, že nejaký človek na tejto zemi nemôže žiť bez lásky. A tak ako všetci ľudia, aj ľudia prežívajúci homosexuálne sklony, sú stvorení pre život, alebo aby vytvárali vzťahy pre života v spoločenstve. A práve tam sa ich život môže stať nieraz zmysluplným, duchovne plodným, krásnym a veľkým. A práve preto ich aj teda my cestou našej služby prijímame, venujeme im pozornosť, dávame im to cítiť lásku, Božiu blízkosť. Duchovne ich sprevádzame a ponúkame im naše spoločenstvo. Snahou Linky Valentín je teda pomáhať hľadajúcim nachádzať cestu a spolu s nimi prichádzať k pravde. Vieme, že Ježiš Kristus zomrel za každého človeka, chce svoje radostné posolstvo adresovať každému, teda aj ľuďom s homosexuálnym cítením. Aj im patrí a je adresované evanjelium. Cirkev teda má byť rodinou aj pre ľudí s homosexuálnym cítením. No povedzme si otvorene, že v súčasnosti sme od tohto kroku ešte pomerne vzdialení. Aj tu u nás. Preto si teda všetci ľudia kresťanskej cirkvi a celá naša spoločnosť majú teda plne uvedomiť svoju zodpovednosť za týchto ľudí, za našich bratov a sestry. Cirkev a kresťania teda majú za úlohu vo svojej službe Bohu a každému človeku otvárať cestu k obrateniu, k pokániu, sú povolaní k pastoračnej službe a k duchovnému uzdraveniu. Boh je láska, kresťania by sa preto mali modliť za všetkých ľudí a prijať im spásu. Na druhej strane sa však nesmú bať pomenovať hriechom to, čo hriechom je, a to práve preto, aby tí, ktorí mu podľahli, znovu našli teda cestu k Bohu a ku spáse. A vieme, že ak niekto pozná Boha v tajomstve jeho milosrdenstva, vie, že jeho voľa má vylučne na zreteli dobro človeka. Aký postoj teda by sme mali zaujať k tým, ktorí praktizujú homosexuálne skutky? V každom prípade aj pre nás všetky vo vzťahu k týmto ľuďom, ktorí žijú homosexuálne aktívne, platia teda slova veľkého teológa prvého tisícročia kresťanstva Augustína, ktorý povedal, že hriech treba nenávidieť, ale hriešníka máme milovať. Boh totiž ospravedlní hriešníka, nie však hriech. Treba vedieť, že prijať človeka ešte neznamená súhlasiť s jeho správaním a názormi. To sú dve rozdielne veci. Dôležité preto modliť sa za týchto ľudí a vedieť, že Boh na nich ani nezabudol, ani nezanevrel, ale že si hľadá cestu aj k ním. A raz teda aj v ich živote príde chvíľa, príde udalosť, keď sa ich života dotkne, ich srdca dotkne Božia milosť v ich živote. A len Boh vie, kedy bude tá najvhodnejšia chvíľa. Mám im teda preukazovať lásku, komunikovať s nimi, poskytnúť im prijatie, ale je dobré a potrebné, aby vedeli to, že nesúhlasíme s tým, ako žijú. A nech teda tiež oni poznajú a vedia o tom, že viera v Boha je pre nás nevyhnutná, ako aj kresťanské hodnoty, ktoré vyznávame, a nech aj náš sám život aj v ich prítomnosti svedčí o tom, že čo my milujeme a na čom nám záleží. Podobne, keď sme si teda pozreli teraz aj pred týmto môjim vstupom to svedectvo, tak vlastne aj tam sme mohli teda vidieť, že ten spomenutý mladý muž spomenul, že on si stále myslel, že kresťanstvo nie je pre ňoho, že tam nič nemôže nájsť, ničím ho nemôže osloviť, naplniť. Ale viete, toto je radostná zvesť evanjelia, aj tá radostná správa pre nás, že Boh chce spasiť každého človeka. A na viacerých miestach Svätého písania, čiže Svätého písma nám to Boh potvrdzuje. A potvrdzujú nám to aj životné skúsenosti, či už spred 1500 rokov, alebo zo súčasnosti. Je to stála pravda. My vidíme, že Boh aj toho spomeného muža chcel osloviť, chcel ho zachrániť, chcel ho spasiť. A preto Boh hľadal možnosť, ako sa k nemu dostať.
A my vidíme, že to raz bolo na jednom stretnutí, kde teda počul slova Svätého písma, ktoré ho teda oslovili a on bol schopný teda zmeniť svoj život. A o týchto svedectvách teda by sme mohli hovoriť veľa, pretože o tom by sa dalo skutočne hovoriť veľmi veľa. No a keby teraz sa dostaneme k takým hlavným teda bodom, čo vlastne je homosexualita? My vieme, že tá definícia, ktorá nám vlastne hovorí o tom, že čo je homosexualita, že to znamená erotickú sexuálnu naklonosť osobám rovnakého pohlavia, ale keď sme sa chceli ako kresťania alebo ľudia, ktorí sa teda zaoberajú aj touto témou, keď sme sa chceli hĺbšie pozrieť na to, že čo je homosexualita, pozreli by sme sa teda na pozadie, na tie korene homosexuality, tak ten najvystižnejší výraz je, že čo je homosexualita, je to zranenie. Toto je najjednoduchšie vyjadrenie cirkevného učenia v tom, že homosexualita je hlboké zranenie vo vnútri ľudskej osoby a týka sa jej identity. To znamená, že toto je najvystižnejší výraz vyjadrujúci podstatu alebo pozadie homosexuálneho sklonu. Znamená, že homosexuálne sklony sú následkom problémov teda vo vzťahoch. A teda aj tá homosexualita je tým stavom nedokončeného rozvoja osobnosti po emocionálnej stránke a stavom nenaplnenej potreby lásky vo vzťahu s osobou rovnakého pohlavia. Keď hovoríme, že teda homosexuálne sklony sú následkom problémov vo vzťahov, tak tých vzťahov teda sú výsledkom narušených, zlomených, nedostatočných alebo zranených vzťahov. Treba vedieť, že homosexualitu teda nezapričinuje nikdy jeden jediný faktor, ale rôzne psychosociálne faktory. Výskumy príčin vzniku homosexuality sa uberajú v smere skúmania faktorov biologických a psychosociálnych. Vedecké výskumy teda potvrdzujú, že psychosociálne faktory majú na vývin homosexuality oveľa väčší podstatný vplyv. A možno ich teda zahrnúť do takých 4 skupín. Sú to teda rodinné vplyvy, rovesnické vzťahy, sexuálne zneužitie alebo sklamanie v láske. O tom nám teda hovoria aj psychoterapeuti, hlavne zo západnej Európy, z USA, kde je teda viacero centier, ktoré sa teda venujú tejto téme a týmto ľuďom. A my sme sa teda tak mohli v skratkosti teda prejsť, že to sklamanie v láske v súvislosti so vzťahom k opačnému pohľaviu. To je možno taký ten najmenší teda výskyt. Po tým sklamanie v láske sa myslí to, že ak sa napríklad muž vo vzťahu k žene sklame, buď ho tá žena podvedie, alebo ho opustia. Vieme, že aj každý človek sa s nejakou traumou, s nejakou nepríjemnou situáciou sporiada po svojom. A takýto muž teda bol z toho veľmi zronený. A ak by v tej chvíli možno natrafil vo svojom okolí, vo svojom živote na nejakého homosexuálneho aktivistu, tak odborníci hovoria, že by tam mohlo dojsť k zvedeniu do homosexuálnej skúsenosti. Aj keď samozrejme, že ten človek potom môže mať následky aj do konca života, aj keď si to teda nemusí aj uvedomovať, ale aj takto nepriamo je teda možnosť dostať sa teda k homosexualite. Aj keď tu by som povedal pri tom 4. bode, že sa nejedná teda o pravú homosexualitu. Hej, podobne ako je to aj v tom, že za komunizmu teda nás učili, že vo východných krajinách teda bývalého sovietskeho bloku teda niečo také neexistuje. Hej, je to iba na západe sa to vyskytuje, aj keď samozrejme nebola to pravda, bolo to, len to bolo zametené pod koberec tým, že sa nesmelo o tom vôbec ani písať. Hej. A učili nás, že homosexualita sa teda vyskytuje teda väčšinou vo väzniciach, alebo teda keď sa naši predkovia plavili za prácou teda do Ameriky, do niektorých krajín, a keď samozrejme, že ani toto teda nie je pravá homosexualita. Potom ten 3. bod, sexuálne zneužitie, toto je asi vám známe, predovšetkým teda v detstve alebo v dospievaní. Tam sa potom myslí, že keď teda obeť je zneužená tým páchateľom, tak nakoniec vlastne aj toho páchateľa teda nasleduje nakoniec aj v tom sexuálnom cítení. Samozrejme, že nie všetky sexuálne zneužitia sú známe, pretože mnoho obetí vlastne o tom nevypovedá, alebo ich nenahlási, ale samozrejme, že vyskytuje sa to
aj v našej spoločnosti. Potom sú to vlastne rovesnícke vzťahy, čiže neprijatie rovesníkmi alebo pochybnosti o sebe. Tu sa myslí, ak nejaký teda človek, či chlapec alebo dievčina chodí teda do školy a svojimi spolužiakmi je vyspievaná, alebo vysmievaný ten človek, mnohí sa teda po ňom možno väzú, a robia mu zle a dajú mu rôzne teda prezývky, že si teda teplý homosexuál alebo buzerant. Neraz vieme, že ten človek či začne nad tým uvažovať a častokrát s tou nálepkou sa aj stotožní. Čiže začína pochybovať o sebe a tá nálepka mu ako si prísne, aj keď je spolužiakmi šikanovaný. Ťažko povedať, že kvôli čomu je to. Či pochádza z nejakých sociálnych slabších pomerov, nemôže si teda dovoliť to na seba, alebo kúpiť čo ostatní spolužiaci, alebo možno nevniká na telesnej výchove v tej športovej oblasti. A potom sú to teda rodinné vplyvy, ktoré môžu súvisieť aj s rovesníckymi vzťahmi, že je to niekde u niekoho prepojené, alebo môžu byť to iba čisto rodinné vplyvy, čiže nedostatočný osobný vzťah medzi rodičom a dieťaťom. A čo sa tu pod tým myslí? Chcem tým povedať, že v našich rodinách je veľké množstvo, sú nesprávne modely vzťahov v mnohých rodinách, kde teda otec nie je hlavou rodiny. My vieme, že Pán Boh to určil tak, že muž je hlavou rodiny a žena je tá, ktorá vytvára teplo rodinného krvu. Ale vieme, že v mnohých rodinách to tak nefunguje. A teda častokrát sa teda homosexualita vyskytuje v rodinách, kde je teda rodina nie je úplná, kde napríklad chýba ten otec, tým pádom, že chodí často do zahraničia, kde pracuje a málo prichádza domov, a keď má vlastne to dieťa, je tam málo prítomný, keď má napríklad syna, alebo dceru, alebo napríklad matka je rozvedená, alebo vdova, nenájde si ďalšieho partnera, aj keď tu treba povedať, že neznamená to, že v každom prípade sa v tejto rodine vyskytne homosexualita, pretože nieraz do tejto rodiny prichádza strýko, pán farár a nejakým spôsobom ako keby suplovali toho rodiča, alebo napríklad muž je alkoholik a má napríklad syna, ten syn sa nedokáže stotožniť s tým otcom, a neraz povie, že ja nechcem byť taký, ako bol môj tatko. A tá seba identifikácia medzi synom a otcom neprebehne. Áno. Alebo napríklad sú rodičia, ktorí očakávajú do rodiny prirastok, očakávajú dievča, ale narodí sa im chlapec. A oni už nerozumnosti dopredu radujú detskú izbu v dievčenskom štýle, nakúpujú dievčenské oblečenie a potom, keď sa narodí chlapec, čo s tým neraz to nerozumne, aj obliekajú do tých dievčenských vecí, čo takisto nie je dobré. Potom takisto sa to môže vyskytnúť v rodinách, kde napríklad, ako som spomenul, že matka je dominantná, otec sa javí ako slabý jedinec. Ja som mal raz u nás na návšteve teda jednu mamičku, ktorá zistila homosexuálne cítenie u svojho syna a teda prišla za mnou a teda preberali sme aj tieto veci a ona mi už teda tak dopredu naznačila, že viete, ale my sme dokonalá rodina. A potom teda, keď sme prišli k tomu bodu, že čo znamená byť dominantná, tak ona mi hovorí, sama spýtala, že čo to znamená, že matka je v rodine dominantná. Ona tomu nerozumela. Ja hovorím, že tak to je v rodine, kde je matka generálom. A ona sa tak záčila a povedala mi, veď toto je u nás doma. Ani si to neuvedomovala. Áno, čiže tých nesprávnych modelov vzťahu v našich rodinách je teda veľmi, veľmi veľa. No a tu na tomto mieste by som teda chcel povedať, že nie v každom prípade, ale vo väčšina prípadoch to, čo hľadá muž alebo chlapec v homosexuálnom vzťahu, je väčšinou to, čo mal získať vo vzťahu od svojho otca a podobne aj žena vo vzťahu od svojej matky. Muž, ktorý sám seba vníma ako homosexuála, často hľada v inom mužovi mužnosť, ktorú sám v sebe nemohol rozvinúť. Čiže neraz tu zlyhala úloha, vzor otca a muža či matky ženy. Dieťa v neskoršom veku nedokáže citovo dostrieť, prijať túto úlohu a identifikovať sa s rodičom rovnakého pohlavia. A práve toto môže byť začiatkom problému, pretože v puberte sa takáto citová túžba po blízkosti s iným mužom stane sexuálnou. Lenže pokusy naplniť túto nenaplnenú potrebu sexuálnym kontaktom sa zväčša nestretáva
s tým, že by prinieslo to človeku uspokojenie, ale prináša to zmätok. Chlapec teda hľadá prepojenie s otcom a prepojenie so sveta mužom. Túži po hlbokom láskyplnom vzťahu so svojím otcom. Pokiaľ však otca zažije ako ľahostajného, emocionálne nedostupného, odmietavého, chýbajúceho, zlyhajúceho, násilnického, nieraz sa stane, že sa ten človečik, tento syn, tento chlapec stiahne a že sa zrania hlboko dotknutý sa stiahne do seba, čiže sa do seba uzavrie a začína si vytvárať svoj vlastný virtuálny svet, v ktorom sa nachádza, a to práve preto, aby nebol ďalej vystavovaný zraňovaniu. A tu treba povedať, že tu vlastne hovoríme o tzv. Defenzívnom obrannom odpájaní sa, a toto znamená teda ústup od otca, ústup od sveta mužov, a toto vlastne predstavuje takú rozhodujúcu výhybku pre vývoj homosexuálnych sklonov. Rany, ktoré sa teda vytvorili, majú pôvod v nízkej sebaúcte a odmietnutie zo strany mužov či chlapcov. O tom, ako byť mužom, sa muž nenaučí z kníh, alebo ak bude izolovaný od chlapcov, ale práve vtedy, keď bude spolu s nimi žiť, keď bude spolu s nimi v nejakom spoločenstve, keď teda bude mať priateľov a bratov. A práve preto sme teda aj my vytvorili túto pastoračnú službu, pretože iba o zdravých vzťahov v spoločenstve môže človek zažívať osobný rast a uzdravenie. Inak, v opačnom prípade, teda si vytvára človek obranný mechanizmus, aby sa zranený človek vyhol bolesti. Vytvára si stenu, ktorá zodpovedá detským zakúšaným vzťahom. My vieme, že malé dieťa je buď spokojné, alebo je nespokojné, ale každý človek teda sa musí prijať ako osoba vnútri seba. K tomuto stavu môže ešte prispieť aj dominantná, ústrechaná, úzkostlivá, alebo naopak príliš starostlivá matka. V prípade dievčiny, ktorá prežíva homosexuálne sklony, ide o chladný až odmietavý postoj matky, alebo naopak o nadmernú väzbu na svojho otca. Takisto jedným z nesprávnych modelov vzťahov je aj matka, ktorá napríklad kritizuje mužov. Buď teda sa žena veľmi sklamala takisto vo vzťahu a teda pociťuje krivdu. A predstavme si, že má syna a syn si teda všetko to vypočúva, teda žije v tom prostredí, kde sa teda dozveda, že svet mužov je zlý. A syn samozrejme, že pod vplyvom svojej matky začína vnímať to, že on nepatrí do mužského sveta. A na druhej strane je ešte zle aj to, že si začína teda vnímať ten svet mužov iba z pohľadu ženy, nie z pohľadu muža, alebo mužov. Takisto vymenené role rodičov niekedy bývajú, že v rodine napríklad veci, ktoré má teda zastávať matka prevažne, tak robí teda otec, a otec teda zastáva ženské funkcie. Ja takisto mám teda jednu dievčinu, ktorá chodí za mnou už teda dlhší čas, a teda ona má taký model rodiny vo svojej rodine, kde teda vyrastá s rodičmi, ale tá jej matka, darmo teda, že je učiteľka, ale nikdy teda nepovedala, že ju má rada. Nikdy ju nezobrala do naručia. A teda tá dievčina nikdy nemohla pred rodičmi vysloviť svoj vlastný názor. To nebolo dovolené. To, čo povedala mama, otec, to bolo sveté, tak to muselo byť. Áno, a ona nemohla vôbec prežívať pri svojich rodičov svoje emócie. Tak potom to samozrejme, že došlo k tomu, že si začala teda určitý čas života teda rezať aj žily. A samozrejme, že to kvôli tomu, aby uputovala, to bolo jej SOS do sveta. Ten výkrik, že teda niečo nie je v tej rodine v poriadku. Teraz samozrejme, že aj keď za mňou prichádza, tak za tie roky, pretože toto osobné sprevádzanie to nie je jednoduchá záležitosť, je to beh na dlhšie trate, ale vnímam za tých pár rokov, ako tá dievčina sa teda mení a teda robí všetko možné, teda aby došla k tomu emocionálnemu uzdraveniu.
pretože tie emócie z ňou veľmi teda hádžu a teda tie korene, vidieť, že tie korene homosexuality nie sú ešte uzdravené, sú stále živé. Ale robí veľký pokrok a teda ja mám sám osobne rádo, že vždycky sa dostaneme k nejakému bodu, od ktorého sa teda znovu môže odraziť a teda kráčať teda ďalej. Potom takisto je napríklad, ako som spomenul, to neprijatie dieťaťa, ale to má teda ešte aj inú súvislosť. Neprijatie dieťaťa teda súvisí teda aj s tým, že rodičia napríklad v niektorej rodine očakávajú chlapca, narodí sa im teda dievča, ale oni ho nepríjmú to dieťa, aj keď to teda vychovávajú. Ale dávajú mu pocítiť, že mala sa byť chlapcom, si dievča, je to zlé. My sme dievča nechceli. A je to o to smutné, že dieťa akoby nesplnilo očakávanie rodičov. Je to veľmi smutná vec. Takisto poznám jednu dievčinu, ktorá teda chodí teda za mnou, ktorú doprevádzam, ktorá takisto žije vlastne v takomto nesprávnom modele vzťahu s rodičmi a ona urobila všetko možné, teda ona vyštudovala vysokú školu, robila si vodičak, teda bola telesne zdatná, len aby dokázala rodičom, že je hodná ich lásky, aj keď nie je chlapcom. A potom neskôr sa teda stalo to, že ten otec jej zomrel, mama už je teda taká slabšia, potrebuje teda pomoc a teda až teraz v tých posledných týždňoch teda s tou mamou prichádzajú teda na svoju chatu, ktorú majú a tam sa začínajú tak zbližovať, kde si teda matka uvedomuje teda tie chyby, ktoré urobili od začiatku teda aj pre výchove a teda teraz si teda vyrozprávajú tie veci, ktoré teda neboli možno ani vypovedané a začínajú sa teda zmierovať, čo je teda veľmi dobré, čo si myslím, že pomôže určite obidvom, aj matke, aj jej. Ale je vždycky to dobré, že radšej niekedy ako nikdy. Hej, a to je teda to podstatné. Hej, treba povedať, že tí, čo majú nenaplnené emocionálne potreby a zranenia, s vysokou pravdepodobnosťou nenajdú naplnenie v tom, že si osvoja homosexuálny životný štýl. Potrebné vedieť teda, čo možno neviete, že v homosexuálnom zväzku nie je možná vernosť. Každý jeden človek, ktorý žije, praktizuje homosexuálne skutky, on je nútený žiť promiskuitne, lebo v týchto vzťahoch sa ináč nedá fungovať. A takýto postoj neraz vnáša do duše človeka pocit bezvýchodiskového riešenia problému, pretože títo ľudia, ktorí praktizujú homosexuálne skutky, postupne teda strácajú zmysel života, dostanú sa do takého začarovaného kruhu, z ktorého je teda veľmi ťažko výjsť. Čiže každý jeden človek, ktorý žije homosexuálne aktívne, je nútený žiť a žije promiskuitne, lebo inak v týchto vzťahoch nevie, nemôže a nedokáže fungovať. Vieme, že ranou nikdy nemožno vyhojiť. A treba povedať, že to, čo je raz proti ľudskej prirodzenosti, to vždycky je a bolo proti ľudskému šťastiu a proti životu človeka vôbec. Je to taká, teda vždycky hovorím, že ako keby blúdička. To znamená, že človek ide takým tovavým lesom, vidíte v ďalke svetlo, snažíte sa priblížiť k tomu svetlu, ale ten človek si neuvedomuje, že pod ním je bažina, do ktorej sa teda môže prepadnúť. A teda aj v skutočnosti homosexuálny životný štýl spôsobí, že mnohé z týchto nenaplnených emocionálnych potrieb a túžob sa teda postupom času ešte prehlbia a teda sa zhoršia. A táto nespokojnosť pri tomto homosexuálnom spôsobe života ďalej ústi k promiskuite a k nezriadenému životu. A práve preto homosexuálne skutky nikdy nemôžu naplniť život človeka. A to nie preto, že to povedal nejaký farár v Košiciach alebo neviem kto, ale preto, že tieto vzťahy v bežnom reálnom živote nefungujú a teda ani nemôžu fungovať. Treba vedieť, že sexuálnym správaním sa neuzdravujú nenaplnené potreby a zranenia. Že za homosexuálnymi sklonmi sa skrýva túžba po naplnení neuspokojených emociálnych potreb a túžba človeka po skutočnej láske. Túto hľadajúcu túžbu a potrebu je možné, sa nedarí táto túžba naplniť teda v homosexuálnych vzťahoch, ale túto túžbu je teda možné naplniť iba nesexuálnym spôsobom, budovaním dobrých medziľudských vzťahov, teda zdravých, pretože pôvod tejto túžby a z nej vyplavujúcich potreb je vždycky nesexuálneho charakteru.
No a čo by sme si ešte potom k tomu mohli povedať ďalej? Treba vedieť, že napriek všetkému treba vedieť stále, že naše najhlbšie túžby, ktoré my máme vo svojom vnútri, pamätajte na to, že nikdy nemôže naplniť človek. Ale iba Boh, osobný živý vzťah s ním a priateľstvo. To znamená, že človek človeku môže byť oporou, ale nikdy nemôže byť tým základom. Vzťah s Bohom to je pevný základ akoby rodinného domu. Ak ten nie je, tak ten základ je postavený akoby z kariet a časom sa zrúti. Takisto vieme, že človek človeka môže opustiť nielen tým, že ho sklame, ale teda ľudia aj umierajú. A teda nie každý, kto je teda našim blízkym, či v rodine, tu stále bude. Ale keď človek má vytvorený ten vzťah s Bohom, tak Boh ho vždycky počas toho života pozemského preniesie cez všetko. V tom teda máme my, kresťania, takú istotu. Čiže stále si pamätáte, že naše najlepšie túžby potreby môže uspokojiť a teda naplniť iba to, čo je trvalé, a teda iba Boh, jeho láska a priateľstvo s ním. Treba tu takisto vedieť, čo aj ďalej máme uvedené, že tá skúsenosť lásky, že bez skúsenosti rodičovskej lásky a bez skúsenosti lásky Božej žiaden človek nemôže poznať svoju vlastnú cestu v tomto živote a porozumieť jej. Nikto totiž neprichádza na tento svet so schopnosťou milovať samého seba. Ak niekto nezažil lásku, to nemá vedomie vlastnej hodnoty. Pretože povedomie vlastnej hodnoty prichádza práve z tohto poznania, že som milovaný, že som milovaná. A teda to skutočné uzdravenie má úspech len vtedy, keď títo ľudia sa učia poznávať pravdu, spoznávajú pravdu sami o sebe a spoznajú i zakúsia Božiu lásku skrze iných ľudí a to, že on či ona má nesmiernu cenu v Božích očiach. Pretože iba keď spoznáme a zakúsime Boha ako lásku, môžeme žiť skutočne pre druhých a teda môžeme spoznať svoje povolanie. Treba vedieť, že toto povolanie sa rodí zo zážitku radosti a naplnenia. Je to nájdenie zmyslu života, ktorý teda spočíva v láske. Môžeme ísť ďalej. A teda taký posledný možno bod, veľký, ktorých si teraz povieme, je vlastne to, že čo treba chápať pod pojmom zmena a uzdravenie v oblasti homosexuality, pretože aj týmto slovám mnoho ľudí nerozumie a teda má veľmi nesprávny výklad, pokiaľ sa dotýkajú tejto témy. Treba vedieť, že duchovný život človeka bez rozhodnutia kresťana žiť podľa evanjelových zásad a bez úprimného pokania nie je teda možný. Pokiaľ by sme vo svojom živote iba praktizovali tie obyčaje, obrady v chráme, ale nebojovali by sme so svojimi vášňami, ktorých je veľmi veľa, tak treba vedieť, že žiadna duchovná premena sa v našom živote nemôže nikdy uskutočniť. To znamená, že v centre poslania človeka je dôležité, v centre teda poslania cirkvi je dôležité obratenie človeka, jeho viera a život podľa evanjelia. Vieme, že Kristus zomrel za každého človeka. A kto teda verí evanjeliu a snaží sa žiť podľa neho, príjme ho, patrí do cirkvi. Robiť preto z uzdravenia chápaného teda ako zmenu smerom k heterosexuálnemu cíteniu ako podmienku je nemysliteľné, pretože aj podľa výrokov množstva expertov je to síce možné, ale nie v každom prípade. Aj tí, ktorí, ja hovorím, že nestali sa heterosexuálmi, ale tí, ktorí dosiahli vo svojom živote heterosexuálnu funkčnosť, teda aj oni priznávajú vo svojich svedectvách, že niekedy sa aj v ich živote ešte dostaví homosexuálne cítenie, ale už nemá takú silnú intenzitu, dokážu ho zvládnuť, teda aj s pomocou spoločenstva, aj s pomocou manželky, nerobia už také problémy. Ja som takisto mal možnosť vypočuť množstvo teda svedectiev, či už v písanej forme filmovej, sfilmované na video, alebo teda osobné. A takisto tí mužia teda, ktorí tam boli, tí, ktorí boli ženatí, hej, pretože istá časť je teda
po nejakom teda čase schopná teda dojsť k uzdraveniu. Je teda možné, že majú aj rodinu, aj deti, ale to neznamená, že to homosexuálne cítenie úplne vypadne z ich života. Ono je tam prítomné, ale treba povedať, že už nemá takú intenzitu. Ale práve na tomto mieste si treba uvedomiť veľmi podstatnú vec, že my, kresťania, sme nedostali prísľub, že všetky naše pokušenia aj sexuálneho charakteru vo všetkých formách skončia. Čiže úspech sa nedefinuje ako úplné odstranenie pokušenia. Ale my, kresťania, sme dostali pevnú nádej, že tí, ktorí vydržia do konca, budú spasení. To znamená, že pre samotné uzdravenie v oblasti homosexuality nie je podstatné to, či v človeku ešte je homosexuálne cítenie, alebo nie je, pretože to pred Bohom nie je hriešne, ale to, že človek sa pozná pravdu sám o sebe, stotožní sa s pravdou sám o sebe, zvládne svoj život milosťou Svätého Ducha, že nebude žiť homosexuálne aktívne, pokiaľ tak žil, alebo sa rozhodne pre Pána, aj keď nepraktizoval homosexuálne skutky, a že bude nasledovať Krista svojim životom. Toto je tam podstatné, pretože viete, pokušenie nie je v moci človeka odstrániť. My vieme, že budeme pokúšaní až do posledných dní. To znamená, že mnohí teda svetci, či v katolíckej pravoslavnej cirkvi hovoria o tom, že ľudská pýcha zomiera 10 minút, niektorí hovoria, že aj pol hodiny po našej smrti. To znamená, že diabol ešte na tej smrteľnej posteli pokúša človeka na hriech. To znamená, že v našich silách nie je možnosť pokušenie odstrániť. Keby nebolo pokušenia, nebolo by boja. Keby nebolo boja, nebolo by víťazstvo. Keby nebolo víťazstva, nebolo by zasluh. Čiže aj my si ten večný život musíme niečím zaslúžiť. Preto hovorím, vedzte, že uzdravenie nie je cieľom našho života. Našim cieľom je večná blaženosť, večný život. A uzdravenie je len cieľ, ktorý teda nás privádza človeka k nasledovaniu Krista a k vydávaniu svedectva o tom, že Ježiš je Pán. To znamená, že cieľom každého uzdravenia je nasledovať Krista svojim životom. Len vtedy je uzdravenie úplnené, ak človek teda nasleduje Krista svojim životom. Lebo nie je to telesné uzdravenie, ktoré do našho života prináša pokoj a radosť, ale práve naše rozhodnutie nasledovať Krista svojim životom. A to je práve tá cesta človeka ku svetosti. Kedykoľvek Kristus uzdravil človeka, vždycky ho pozýval k tomu, aby ho nasledoval. Lebo vieme, že Ježiš Kristus vzkriesil aj svojho priateľa Lazara z mŕtvych, Jairovú dceru, nemského molodca, mladenca. Ale my vieme, že oni takisto časom ochoreli, zomreli na nejakú chorobu. Preto teda hovorím, že nie je to telesné uzdravenie, ktoré nám do našho života prináša radosť, ale práve naše rozhodnutie nasledovať Krista svojim životom. A my si to teda môžeme premietnúť aj v Lukášovom evanjeliu v 17. kapitole, kde sa teda hovorí o tom, že Kristus vošiel do ktorej si dediny a oproti nemu vyšlo teda 10 malomocných. A my vidíme hneď, že oni zvolali a hovoria Kristovi, že Ježišu, učiteľu, zmiluj sa nad nami. On keď ich videl, tak im povedal, choďte, ukážte sa kňazom. Či chceli im povedať, aby teda ostali v cirkvi. A vieme, že ako šli, boli uzdravení. Ale my vieme, že len jeden z nich bol ochotný nasledovať Krista svojim životom, len jeden sa prišiel poďakovať Kristovi, nasledovať ho, len ten jeden vzdal slavu Bohu za to, že bol uzdravený, ale tí 9 neboli úplne uzdravení, pretože nenasledovali Krista svojim životom. A preto sa ich, teda Kristus hovorí, že neuzdravilo sa ich teda, neuzdravili sa teda všetci 10, že kde sú tí ostatní teda 9. Lebo teda Kristovi nejde len o uzdravenie tela, ale hlavne teda o uzdravenie našej duše. Treba vedieť, že Boh chce uzdraviť každého človeka, ale pamätajme na to, že Boh neuzdravuje každého človeka rovnakým spôsobom. To znamená, že pokiaľ by sa aj 10 ľudí s homosexuálnymi sklonmi modlili k Bohu za svoje uzdravenie a budú sa modliť úprimne k Bohu, tak vedzte, že Boh každému jednému z nich odpovie. Ale neodpovie každému rovnako. To znamená, že Boh možno neuzdraví niekoho v oblasti homosexuality s tým, že mu odníme homosexuálne cítenie, ale ho naplní pokojom a odovzdanosťou do jeho vôle a tým ho uzdraví.
Alebo Boh môže uzdraviť inú oblasť našho života a tým človeku dopomôže k uzdraveniu. Hej, Boh nefunguje, viete, tak ako automat, že hodíme tam mincu a vypadne nám nejaká hračka, nejaký energetický nápoj. Hej, čo častokrát si takú predstavu máme, hej, že sa modlíme k Bohu a rovno Bohu diktujeme, čo má urobiť, ako nás má uzdraviť. A preto ja vždycky hovorím teda aj ľuďom, ktorí teda k nám prichádzajú, ktorých teda sprevádzam v tom uzdravovaní, tak vždycky im teda hovorím aj to, že ak máte viacej času, možno večer, ako cez deň pri modlitbe, tak povedzte Bohu iba takú krátku formuláciu, že Bože, uzdrav ma podľa svojej vôle. A toto veľmi pomáha, aby sme my dali Bohu priestor. Aby on sa bol nielen oslavený, ale aby aj on sa oslavil v našom živote, aby jemu sme dali priestor na to, kedy nás má osloviť, ako nás má uzdraviť, pretože to patrí jedine do kompetencie Boha. A potom, keď je človek vlastne takto nastavený a teda uzdravený postupne z tých emociálnych zranení, tak bude každý taký človek potom poznať svoju budúcu cestu, vie, kam ho Pán Boh volá. Či už bude žiť vo svete, alebo bude žiť nejako v zasvetenom živote, alebo bude žiť v manželstve. Každý človek má inú cestu k Bohu. Tam sa to nedá zo všeobecne nejak, alebo povedať, že takto, alebo takto. Každý máme inú cestu k Bohu. A ja takisto, teda, keď mnohí ľudia teda k nám prichádzajú, tak mnohí napríklad hovoria, že nemysleli si teda, že vyhľadajú pomoc, ale oni si teda mali takú predstavu, že tieto pocity môžu v sebe kontrolovať. Po niektorí boli takí, ktorí povedali, že si mysleli si, že stačí, keď to budú nejak ignorovať tie svoje pocity, alebo podceňovať, lenže to sa nedá, to nie je možné, to je zranenie. Ono sa vždycky počas života ozýva nejakým spôsobom, vyplavuje na povrch a tlačí to človeka, ako vy tu v Čechách hovoríte, že ako malá bota. To tlačí človeka, vždycky to bude tlačiť. A tie zranenia postupne teda vychádzajú aj budú vychádzať na povrch. Ale je dobre, že vychádzajú, pretože oni túžia byť uzdravené. Pretože oni tieto potreby nenaplnené sú úplne legálne. A teda aj Kristus vidí teda potrebu týchto ľudí po láske, prijatí, po uzdravení, po identite a chce tieto potreby naplniť. Ale tí, ktorí si myslia teda, že by mohli iba kontrolovať tieto pocity, alebo ich podceňujú, tak to skôr či neskôr privedie len k tomu, k osobnej frustrácii a k pocitom viny. Pretože je to neriešené. No, môžeme ísť ešte ďalej, vlastne už je to taká asi posledná vec, že všetci ľudia s homosexuálnymi sklonmi teda sú vnútorne zranení a to bez ohľadu na to, či žijú alebo nežijú homosexuálne aktívne. Preto vlastne všetci títo ľudia potrebujú uzdravenie a jedine to im môže skutočne pomôcť. A vlastne jedna sveta teda katolíckej cirkvi, Terezia z Avily, taká veľmi známa mistička, nám v tejto súvislosti zanechala takú veľmi hlbokú myšlienku, že pokora je práve liekom na všetky naše rany. A pokiaľ máme skutočnú príjmenosť božských lekárov, nakoniec nás uzdraví. Môžeme ísť ďalej. Dnes sa nám takisto zdajú byť niektoré šírené a nám podsúvané ideológie silné, ale pamätajme na to, že Boh nie je v tejto sile, ale Boh je v pravde. A Božia pravda je tá, ktorá vždy bude mať nakoniec posledné slovo. Pravdu teda možno uväzniť, ale nemôžno ju premôcť ani nad ňou zvyťaziť. Všetci teda potrebujeme mocne stať na zásadách pravdy, lebo primérie medzi dobrom a zlom je nemožné. A vieme, že ak sa človek otrhne od Krista, tak neraz ostáva osamotený a prázdny. A zakončili by sme teda tým žalmom 50. verš, a vzývaj ma v čase súšenia, ja ťa zachránim a ty mi úctu vzdáš. Ďakujem za pozornosť. Moc děkujeme za celou prezentaci a za tolik myšlenek. A pokud vás něco napadlo, tak bude teď prostor na otázky a bude teď puštěný videoklip a já vám rozdám lístečky, můžete napsat. I ti, co jsou online, tak můžete psát do chatu a potom to přečte bratr a odpoví na ty otázky. Tak jo, tak můžeme teď dát ty otázky. Spokojne, ak by ste mali nejaké otázky k tejto vlastne téme, k tejto činnosti našej službe, môžete sa spokojne opýtať, ak vám niečo možno nebolo jasné.
Myslím si, že veľa toho bolo povedaného, ale snáď ak by ste niečo ešte chceli, spokojne sa môžete spýtať. Stuck on my ways, escapism, I was trying to kill the pain, yeah. I was disassociated from the world around me, feeling like I'm isolated, sick of my surroundings. Staring at the ceiling, God, I hope you hear me. I just wanna feel you near me and see you clearly. I tried it on my own way, I hated how it felt. I kept on breaking your heart cause I was doing it by myself. But you saying that you choose me and you love me anyway, and I'll never be the same cause you call freedom from my chains and healing from my pain. Everything's been changed, cause Jesus called my name. Freedom from my chains and healing from my pain. Everything's been changed, cause Jesus called my name. Freedom from my chains and healing from my pain. Everything's been changed, cause Jesus called my name. Freedom from my chains and healing from my pain. Everything's been changed, cause Jesus called my name. Jesus called my name. I will follow you, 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 I will follow you. You don't have to use us, but you still do. You don't have to choose us, but you still move. We're gathered here to honor you, and you're still alive, and I'm the proof. You don't have to use us, but you still do. You don't have to choose us, but you still move. We're gathered here to honor you. You're still alive, and I'm the proof. And I was lost, but now I'm found. And I was drowning, you pulled me out. Hallelujah, praise on high. Glory Jesus, I testify. Let my life reflect on you. Let the whole world see what you can do. It's not for me, it's all for you. You set me free and you gave me freedom. Gave me freedom. You're my reason, you're my reason. Cause you gave me freedom from my chain, gave me healing from my pain. Everything's changed, cause Jesus called my name. You gave me freedom from my chains, you gave me healing from my pain. And I'll never be the same, cause Jesus called my name. Cause you gave me freedom from my chains, you gave me healing from my pain. And I'll never be the same, cause Jesus called my name. You gave me freedom from my chains, you gave me healing from my pain. And I'll never be the same, cause Jesus called my name. Tak jo, máme tu pár otázek, tak jestli můžeme poprosit ještě našeho hosta, který může přečíst ty otázky a zodpovědět, jestli bude to v jeho moci.
Dobre, takže jedna otázka, jak dlho sa tomuto tématu venujete? No, ako som spomenul, možno na začiatku, možno ste nepostrehli, ale to vôbec nevadí. Venujeme sa tejto téme a týmto ľuďom už 24. rok. V Košiciach vznikli sme vo februári 1999. Čiže fungujeme už 24 rokov. A chcem povedať, že tých ľudí teda neobúda, ale neustále neobúda, ale naopak pribúda neustále. Možno spočiatku sme mali takú skreslenú predstavu, že pár ľudí možno napíše a potom sa s niektorými stretieme, možno to potom skončí, ale teda nestalo sa tak. Hej, tí ľudia neustále prichádzajú. Čiže vlastne zoberieme si druhú otázku. Jak mám začít mluvit i konat, když chci pomôcť známému a ukázať mu Boha? No, je otázne, či ten človek nie je kresťanom, alebo praktizuje homosexuálne skutky. Alebo teda možno jedno i s druhým, ale teda aj tu v jednom tom slede sme teda mali tu, ako máme postoj teda zaujať k tým, ktorí praktizujú homosexuálne skutky. Hej, a to znamená, že je podstatné teda dôležité, treba teda aj s takýmto človekom sa stretnúť, treba mu venovať teda čas, treba si ho vypočuť, ale je teda dôležité a podstatné teda, aby vedel, že nesúhlasíme s tým, ako žije a teda ako aj tu bolo prezentované, že nech náš vlastný život teda aj v jeho prítomnosti svedčí o tom, že čo my milujeme, na čo nám záleží a teda aké kresťanské hodnoty vyznávame. Teda ukázať mu to, čo je pre nás dôležité, podstatné, v čom sme prakticky teda šťastní, v čom sme teda uverili, v čom sme teda vo svojom živote dali prednosť, čo nás vlastne naplňa. A to je to živé svedectvo, ktoré my môžeme vydať vo vzťahu nielen k týmto ľuďom, ale teda aj ku všetkým ľuďom, ktorí nás odklopujú. Viete, je to také tajomstvo našho života, že nikdy teda nevieme, niekde možno niekto vypočuje si nejakú frázu, nejaké slovo, alebo len tým, že možno vypočujete človeka. Môže to byť už prvým krokom, teda k uzdraveniu alebo k pokoju duše. Hej, taký prvý krok. Hej, takisto je veľmi dôležitý. A vlastne, aj keď to malo robíme, ako Markom Evangeliu sa píše, že keď niekomu len pohár vody podáš, ani o tú odmenu v nebi neprídeš, to znamená, že niekedy nemusíš človek, aj keď tomu možno nerozumie niekto tejto téme, alebo nevie teda, ako môže pomôcť, ale stačí byť možno na blízku, vypočuť si ho. Hej, a aj to je teda už prvý kročík, môže byť pokojom duše a k riešeniu životných situácií. Hej, čiže byť tým svedkom viery. Hej, to, čo žijeme, čomu sme uverili a šíriť to do okolia, pretože vieme, že máme byť soľou zeme a teda máme svedčiť o Kristovi v každej chvíli hod i nevhod a teda aby tí ľudia videli aj v našom živote, že čo my teda žijeme, čomu sme uverili a teda na čom teda nám záleží. Jak pomôcť človeku, ktorý už prošiel všemi, no to slovo neviem prečítať, že ktorý už prešiel všemi a hormónia zná Boha, ale žije si po svým, jak mu mám pomôcť. No takisto vlastne človek, ktorý teda pozná Boha, ale žije si teda po svojom. Viete, ja vždycky hovorím, že to je iba do času, to je to poznatko, to je to lakavé slovo, ktoré teda spočiatku teda títo ľudia počúvajú, lebo ja vám asi na to aj tak odpoviem, že posledné roky, teda by bolo hneď jasne, teda, čo som možno nepovedal na začiatku, že my sa venujeme tým ľuďom s homosexuálnymi sklonmi, ktorých považujú za niečo, čo nie je dobré, ktoré prežívajú nedobrovoľne, nesúhlasia s tým a teda chcú ich riešiť. Ale na druhej strane, za posledné roky k nám prichádza veľmi veľa tých ľudí, ktorí žili roky aktívnym homosexuálnym životom.
ale keďže ich nenaplnil, tak prišli s tým, že už nevedia, čo majú ďalej robiť, sú proste žiť nejak ináč, sú proste poznať nejakú inú cestu. Hej, to znamená, že aj v prítomnosti tých, ktorí možno poznajú Boha, ale možno, že nemajú silu, tak určite je dobré, okrem toho, čo som spomenul, že môžete teda svedčiť svojim životom pred tými ľuďmi, je dobre teda, ak môžete dať teda aj kontakt, teda aj nás, hoci aj na našu službu. Hej, pretože ten človek potrebuje s niekým riešiť ten problém v tom zmysle, že potrebuje sa teda správať, aby to teda z neho vyšlo a vypovedať to a zaujať k tomu teda nejaký postoj, pretože sám človek väčšinou si s tým nepomôže. Hej, pre samotného človeka je to čosi, čo nedokáže zvládnuť. Hej, on teda musí to teda s niekým poriešiť. Ja vám môžem povedať taký jeden konkrétny príklad, že napísal mi raz na linku pred pár rokmi jeden mladý muž, ktorý žil na dedine v rodinnom dome so svojím priateľom a napísal mi asi mail v tom zmysle, že mal som teda priateľa, s ktorým teda sme žili v jednej domácnosti, žili sme aj sexuálne, ale potom po nejakom čase niečo sa v mojom živote zmenilo a ja som nedokázal žiť sexuálne. Ale môj priateľ chcel žiť sexuálne. A potom sa stalo, že ma práve preto opustil. Na ten muž spomína mladý, že on ma opustil, ale ja som ostal sám. A čo mám teraz robiť? Ako mám teraz žiť? A potom hneď spomenul, že či snáď neorganizujete nejaké stretnutie, kde by som teda mohol prísť, alebo prísť aj s niekým porozprávať, kto sa tomu teda venuje. A chcel by som sa teda aj vyplakať a teda uľaviť si na duši. No a keď bol vlastne, prvýkrát bol u nás v Košiciach, potom bol druhýkrát, potom sme ho teda pozval na stretnutie, keďže pre týchto ľudí počas roka organizujeme aj duchovné trojdňové obnovy. A teda keď prišiel na to prvé stretnutie, duchovné trojdňové, tak vedzte, že práve tam sa jeho srdca dotkla Božia milosť. Hej, pretože tie emócie, homoemóciálne zranenia z neho teda začali akoby vybuchovať sa, začali prejavovať a on na izbe asi 2 hodiny preplakal. Vlastne to všetko tak na ňo tam zapôsobilo, keď tam prišiel k nám. A potom sa stalo to, že prišla potom hneď, keď teda odišiel z toho prvého stretnutia, tak napísal mi cestou SMS-ku, ktoré teda stalo, že je nesmierne rád, že mohol byť na tom stretnutí, že sa mu tam veľmi páčilo a už teraz sa nevie dočkať ďalšieho stretnutia. A potom prišlo ďalšie stretnutie, kde mi teda spomenul iba to, že viete, už mám taký pokoj v tom, že som sám v tom domčeku, kdežto teda z počiatku, napríklad on takisto, hej, ako možno ten muž vo svedectve, teda nevedel si predstaviť, že kresťanstvo môže čosi dať, alebo že je vôbec pre ňoho. A ten zase mladý dotyčný muž si nevedel predstaviť, že v tom dome bude žiť sám. On to spočiatku mi teda spomenul, že nevie si to predstaviť. A vredne mi po čase, že došla taká zmena, že mi povedal, že on sa sám tomu čuduje, ale hovorí, že aj keď je sám, dokáže žiť v tom domčeku a má v duši pokoj. A potom mi spomenul, že viete, už nemyslím tak už som sa s tým vysporiadal, že som tam sám, že nemám, ale predsa mi to ešte nedá. Ja stále teda myslím na toho priateľa, že kde asi je, čo robí, toto mi nedá pokoj. A teda ja som vnímal v ňom, že tie korene jeho zranení sú teda ešte stále živé, že on ešte teda stále sa tým zaoberá touto otázkou, aj keď samozrejme, že jeho motív bol dobrý. A potom prišlo ďalšie stretnutie a na tom ďalšom stretnutí mi povedal, že viete čo, že ja už nemyslím na svojho priateľa, už ma to neznepokojuje, ale ja sa za ňoho modlím. Aby takisto došiel k pravde, aby bol spasený. A ja som vtedy pochopil na tom stretnutí, že on došiel k homoemociálnemu uzdraveniu. A mal veľkú túžbu ísť do kláštora, do zasveteného života, ale vždycky som teda v tých počiatkoch povedal, že ešte čas není. Preto, aby si mohol vstúpiť do kláštora, musíš byť v prvom rade, okrem toho, že máš na to povolanie od Boha, musíš byť psychicky zrelý. Ak nie si psychicky zrelý, budeš mať problémy kdekoľvek pôjdeš. Nič ťa predtým neuchráni.
A keďže on nadobudol tú psychickú zrelosť, vstúpil do kláštora, je už tam niekoľko rokov, sme stále teda v kontakte, mal už teda aj svoje sľuby tam a vyzerá to tak, že tam našla svoje miesto, je šťastný. Ale chcem znovu povedať, že je to jeho cesta. Hej, nie je to cesta každého človeka s homosexuálnymi sklonmi, ale je to jeho cesta. Čiže aj takýmto spôsobom odpustí Ježiš druhému človeku z LGBT páru i přesto, že nečiní pokání. Viete, nie je to taká jednoduchá otázka, pretože treba si povedať, že aj keď som teda v tejto službe 24 rokov už, tak neestvujú teda jednoznačne odpovede pre všetkých, pretože je to osobné sprevádzanie beh na dlhé trate a teda nie je každá odpoveď v pravý čas pre človeka tak, ako by si to možno ten človek želal, ale treba povedať, že Ježiš odpustí každému človeku, ak práve vtedy, ak činí pokánie. Ak nečiní pokánie, nedá sa povedať, že by Kristus neodpustil, ale v tomto prípade Kristus čaká na návrat tohto človeka, alebo tohto páru, alebo tohto človeka. Čaká na jeho návrat. Teda, aby on zmenil svoj život. A toto vlastne sú aj svedectvá tých ľudí, ktorí k nám prichádzajú. Ktorí teda prichádzajú k tým emocionálnemu uzdraveniu, čo teda u niekoho je to možno rýchlejšie, u niekoho teda to ide pomalšie, ale to není podstatné, lebo ako som spomenul, že Boh chce skutočne zachrániť, spasiť každého človeka. A teda Boh je ten, ktorý klope na dvere našich srdc. Lenže človek vždycky nie v každej chvíli je pripravený otvoriť toto srdce Bohu. Ale Boh je trpezlivý a on čaká na náš návrat. Tak ako čakal otec na návrat marnotratného syna. To je obraz Boha. A treba povedať, že Boh teda čaká na ten návrat, ale on vie, kedy je najvhodnejšia chvíľa. Aj keď klope na dvere našich srdc a vie asi, kedy ten človek je už pripravený na to. Čiže vlastne on čaká ten Kristus na ten návrat, takže nedá sa na to jednoznačne odpovedať, že odpustí Ježiš druhému človeku z LGBT páru i presto, že nečiní pokánie. Hej, v tomto prípade, ak nečiní pokánie, tak aj Boh, Kristus teda čakajú na jeho návrat. Hej, a to znamená, že stále klopú na dvere jeho srdca. A samozrejme, že i tam môže dojsť rôznej udalosti, čo aj bežne sa v živote deje, hej, že títo ľudia pod rôznym vplyvom teda začínajú nad sebou uvažovať, menia svoje myslenie, obracajú sa teda k Bohu a Boh vie, kedy bude tá najhodnejšia chvíľa a teda vtedy zasiahne. Hej, a ten človek potom postupne sa dvíha a samozrejme, že potom príde k tomu, že aj ľutuje svoje hriechy a samozrejme, že Ježiš mu odpustí. Hej. Ono nie je taký hriech, ktorý by teda Boh neodpustil človeku, ak sa človek úprimne teda kája zo svojich hriechov. Hej, Boh odpustí každému človeku, hej, ktorý úprimne teda činí pokánie. Hej, v tom si môžeme byť teda istí, lebo on teda čaká na návrat každého človeka. Čiže to by bola vlastne taká možno posledná otázka, aj keď viete, to slovíčko, aj keď je to uvedené LGBT, my ho vôbec nespomíname, aj v tej našej službe, pretože vlastne to slovo prakticky nič neznamená. Je to nejaký zlepenec niečoho, ale to nevypoveda o skutočnej identite človeka. To je vlastne taký zlepenec, ktorý vlastne nehovorí o našej identite. Práve, že tú našu identitu ešte zahmlieva. Je to čisto svetský výraz, ktorý teda my v kresťanských kruhoch nepoužívame vôbec. Hej, my nazývame, že je to človek s homosexuálnym cítením alebo ľudia s homosexuálnymi sklonmi. Hej, to je taký pravdivý obraz. V prvom rade je to človek. Hej, v prvom rade sme človek, sme teda ľudská osoba. Hej, stvorená na Boží obraz. Hej, a toto to je nejaký privlastok, nejaká svetská zlepenina, ktorá teda nevypoveda o ľudskej identite človeka. Práve naopak ju zahmlieva. Spokojne. Napríklad, ak když človek už prevádza, tak sa hodne
Před námi je teď prostor pro modlitbu. Máme prosbu, jestli byste třeba mohl se modlit za nás. Z druhé strany, kdokoliv by chtěl říct nějakou větu, nebo je to v něm, nebo za někoho jiného, tak to může říct. Prostě takový prostor pro modlitbu a na konci potom požehnání i pro hosta bychom